Problémy dnešného slovenského zdravotníctva poznáme všetci a z vlastnej skúsenosti. Poplatky, ktoré politici s veľkou pompou zrušia, ale pacienti naďalej platia, čakacie lehoty, nekultúrne prostredie v nemocniciach a samozrejme všade prítomná korupcia. Naše zdravotníctvo sa neprispôsobilo novým výzvam, novým trendom, ktoré so sebou prináša jednak demografický vývoj a epidémia chronických ochorení. Potrebujeme dobre nastavenú a účinnú motiváciu pre lekárov, aby boli odmeňovaní aj za kvalitu a výsledky liečby. Na druhej strane pre pacienta, aby bol zodpovednejší k vlastnému zdraviu. Výsledkom je, že naše zdravie, aj kvalita života na Slovensku patrí medzi najhoršie v rámci európskych krajín. Nie je to len môj subjektívny pocit, ale aj mnohé smutné štatistiky. Aj preto po rokoch strávených v zdravotníctve na najrôznejších pozíciách ponúkam víziu zdravotníctva, kde na prvom mieste bude pacient. Jej výsledkom má byť garantovaná dostupná a kvalitná starostlivosť. A to nie len dnes, ale aj o 10 alebo 20 rokov. Ide pritom o riešenia, ktoré sú rokmi overené vo vyspelých krajinách Európy. Z vlastnej skúsenosti viem, že zmeniť nefungujúce veci nebude ľahké. Zažil som to ako lekár, aj ako manažér. Rovnako však viem, že bez týchto zmien sa nám nepodarí vrátiť do zdravotníctva rešpekt, úctu a dôstojnosť. Budem preto rád, ak sa aj vy oboznámite s riešeniami, ktoré ponúkame v rámci vízie Zdravá spoločnosť a zároveň podporíte verejnú diskusiu o nich. Ďakujem.